My jednoznačne musíme dostať kamiony z našich preplnených diaľnic preč. Už je neúnosné, koľko kamionov prepravuje po diaľniciach tovary a zachádza to až do takých absurdných situácií, kedy sa blokuje aj normálna priechodnosť diaľnic pre súkromnú aj osobnú prepravu súkromných osôb. Kamióny prakticky už blokujú naše diaľnice takým spôsobom, mám na mysli teda európske diaľnice, nie len slovenské, že je to už celoeurópsky problém a my musíme diversifikovať a musíme sa postarať o to, keď sme ľudia racionálne uvažujúci, aby sme včas zachytili tento trend presunutím značného objemu prepravovaných tovarov na lodnú, ale najmä železničnú dopravu. Železničiari sa potešia, prepravcovia po vodných tokoch a kanáloch sa potešia a my musíme byť tí, ktorí máme ten drive, ten nadhľad na tú situáciu, aby sme nečakali, kým sa systém zrúti, kým sa nám všetky diaľnice rozsypú pod náporom kamionovej dopravy, ale budeme preventívne konať tak, aby sa tovary a služby prepravovali po tých diaľniciach takým spôsobom, aby to bolo vyvážené, aby to bolo priateľné, aby naša inak rozvinutá diaľničná sieť nebola preťažená práve tou alebo preplnená, prepchatá kamionovou dopravou.